Stánko, čo vám napadne ako prvé, keď sa povie maska? Pleťová maska? Že si dávaš ráno, sa zobudíš. Áno, pleťová maska. Nevadí ti, že sa ti to medzi tie fúzy tak zalepí potom? Občas áno, nevadí. Hej, potom to strhávaš dole medzi tie fúzami, to vždy, s tým vždy problémy, sa potom musím oholiť. Tak je to v našej tabulke pleťová maska. Je tam pleťová maska. Čo sa rysuje? Priamka. Je tam priamka. Je tam, priamka je tam. Pozri ho. Kam ste? Skoro. Potešiť si sa išiel. Dobre. Je to dovolené, priamka bola v tabulke, ale Stanko môže ešte ďalej docikať a v tom prípade pôjdeme na ich stranu. Stano, čo je vyššie? Ukáž mu to.